No, tak toto bol veľmi, veľmi dôležitý gol pre švédske mužstvo. Uvidíme, čo to spraví s ďalším priebehom zápasu. Po 58 sekundách využitá presilová hra na slovo Patrika Berglunda, najlepšieho strelca švédskeho týmu na tomto šampionáte, dokázal streliť svoj 7. gól v 8. zápase na šampionáte, teda využíva hneď úvodnú početnú výhodu v tomto stretnutí. Najskôr trafil Rolinka, ten sa mu na druhý pokus znova vložil do strely. Ale Česi si zavadzali, konkrétne to bol Karel Rakúnek pred brankárom Ondřejom Pavelcom, zakryl mu výhľad.